Dobrý deň ľudia, vítam vás kúzen u ďalšieho videa na môjom kanále. Áno, ďalšieho videa na môjom kanále, keď ich mám veľmi veľa. Ale tak to hovorím už tak, ako taký pozdrav, viac menej. Ja som tento pozdrav viac menej nemal. To až minulý rok som to viac menej to vytvoril. No to je jedno. Dneska je apríl 20. A tí čo nevedia, apríl 20. je veľmi special deň, pretože je deň marihuany. Áno, weed day, tak som si dal dneska taký Garry's Mod special, weed special. A hrajem na takej mape, a toto je Half-Life 2 beta mapa. A mám tu nejaké tie zbrane, Gangsta Mach 10 a Tech 9 Smoke Weed. Áno, mám tu weed veci. Mám tu Erecting a Weed, shotguny tu mám. Aj, mám tu M16, a teraz mám tak všetko. Keď až tak nemám tie veci, musím uznať. Stále nejde ten zvuk, neviem čím to je. To je Half-Life 2 beta mapa. Get your free TVs, čož je jedna z tých prvých beta map, no ale je tam nejaké tie obrázky z Half-Life 2, born, narodený, áno, som narodený z hoodu, áno, smoke weed everyday, Snoop Dogg, you know what I mean, man. A koľko to bude mať dlho to video, to je dobrý nápad, to je dobrý, akože dobrá otázka, no. Ako to špeciálne väčšinou mám z Garry's Modu 30 minút, takže asi 30 a viac. Povedzme si, že presne 30. Ok, dáme si už... Sorry. Dáme si tak 9. Bude snažiť bez editovania robiť tie videá. Na toto video, hej, presne. A môžeme explorovať tú mapu. Máme ten tag 9. Weed skin. Ó, taký mŕtvý oný chalan. Niečo vytvára chyby. What the hell? A prečo? Z to reloadneme, máme weed. Máme weed oný. Máme weed tag 9, ok. Niečo vytvára chyby, what actual fuck? Toto, ok. Na čo teraz to robí tie chyby? On to nerobí tie chyby. On inštaloval teraz ten mod. A stále niečo vytvára chyby, nechápem to. Keď strelím, tak to spraví nejakú takú pičovinu. No to je jedno. Hej, to je nejaká tá telka. Get your free TVs. O, ja zničil telku. Že on to mal takú Half-Life 1 animáciu, hej, čiže to. Old school Half-Life 2 beta. Takže je toto cool. Lebo Half-Life 2 beta, keby sa ho nevedeli, tak... Ale tam viac menej... Beta bola viac menej ako Half-Life 1 skôr. Hej, v niektorých tých verziách nebola ani fyzika, nič takého, takže tak, no. Oh yeah! Ničíme oné. Stolice. Ničíme stolice, no. To je... Cool, majú to jak... Ó, to je krvička, až. Až pekne taký oný. House tu je. Až tam by stala tá ona, tá vec, že niečo vytvára chyby. Ja neviem, čo vytvára chyby, poviem pravdu. On sa väčšinou objaví, keď začnem strieľať s týmto. To robí nejaké také bugy mi príde, ale neviem, čo s tým, no. S tým asi že spravím, ale to je taký malý domček. Cool je to celkom. Mi trošku vadí tam ten, tá vec, čo tam je, ale tak... Vrieme teraz sa kúpuť, čo je tuto. To je Isaac Kleiner, áno. Isaac Kleiner. OK. Hej, tu je nejaký... Oh, taký... To je nejaký klub. Oh, shit. Dobre, čo je to tu? Aha, tu si... Je to telky. Jej! Tu telky máme. Môžeš ísť telky, lebo to je cool. To je sranda, normálne. Je tu si nejaké tie grafity, hej, Half-Life 2. 420 blaze it! 420 blaze it, áno. Dobre, ideme teraz sem, hej. Ďalšie telky, čo môžeme zničiť. 420 blaze it the TVs, you know what I mean, man. Áno, blaze the TVs. Kde je toto? O, to nie, tak to sem, hej. A sem nemôžem ísť, to je asi koniec mapy, typujem. Hej, to je koniec mapy, by the way. Bohužiaľ, hej, takže.
či by som šiel teda sem? Sem. O, to je aký oný. Nejaký sexoš tu je. Ja neviem, čo má byť toto tu, hej. Táto vec som videl. V Vanilla Half-Life 2. Ale neviem, čo to akože... Čo to má byť. Nejaké stvorenie. Nejaké erotické stvorenie to má byť. S nejaký oný... To metrokopovie, ale akože... Pekný taký department store, čo to má byť, neviem. OK, mám tu aj pár NPC-čok, by the way. Máme tu... OK. Máme tu Alyx E3 napríklad. Hej, dva NPC-čka tu mám. Mám tu aj zombíkov, hell yeah. Vzali zombíka s onou. Hej, s tech 9-ou. Dve hity je dole, hej. S tech 9 weed. Weed 9, by som tomu povedal. To je tech 9-ne. Massacre. Oh shit. 420 Blaze Zombie Massacre. Počkaj. Oh yeah. Tabu som vás všetký, chlapci. Lebo tak sa to delá. A neviem, ak sa na to zbraň... náboj, teda poviem pravdu. On to chce si SMG náboj, ja si myslím. Aha, nechce to, že aj náboj. To kde to potom náboj, jak sa to potom... Nechápem, dobre. Má to ešte Gangsta Mag 10, áno. A vždycky keď si dáte tu Gangsta M10, tak vždycky tam máte onej prostredník. A počkajte. Kde to máme? Tuto máme. Oh yeah, fuck you, man. Môžem si teraz máme Weed Gangsta, ideme teraz sem, hej. Oho, to zničili, hej. Jo, ale tu môžem, tu máme taký výhľad. Taký výhľad tu máme, hej. Tu máme až reload máme. OK, toto je cool, tieto módy, čo tu mám. To má aj Mag 10 proste. Taký divný wobble efekt to má. Lol, Mag 10 proste. A proste to má ešte prostredník, lol. Dobre, čo to ešte také máme? Počkajte, dáme si ten Magnum. Dáme sem pár zombov. Zombíkov. Jo, teraz musíme dať Gangsta Mag 10. Fuck you zombies! Oh yeah! Oh shit. Počkajte. Oh fuck you zombies! Woohoo! Okej, počkajte. Ja neviem ako náboj mám do to dávať. Fuck you zombie! Oh shit. Fuck you headcrab! 420 blaze it headcrab, bitch. 420 blaze it, áno. Spravil ďalší masaker zombíkov, nice. Majcky rád, hej. Dobre, čo také je tuto? Jo, sem môžem ísť, hej. O to je ďalšia časť tej mapy, hej. Až tu je nejaký oný, nejaký... Nejaký klub, ale neviem, ak sa tam dostať do toho klubu. Je tu i... Ne, to nie... Nie som dvere... Tak proste sem idem takto, hej. Hej, musím takto ísť, hej. On to vyzerá proste, že to nie je proste žiadne miesto, ak sa tam môžu dostať. Proste, aby ste sa dostali do tejto disco room, sa musíte len noclipnúť, takže tak no. Čo ne, dvere nejsú proste tuto, neviem, prečo sme dali tvorcovia tie mapy, keď tie dvere. Je to z Half-Life 2 beta, no takže. To Valve nedal tam ešte 2000 ok. No tak, to je jedno. Ničíme len bottles, lebo sme marihuana lover, nemáme radi alkohol. Ešte ďalší oný, Kleiner, Isaac. Tu úplne ako môžeme oné úplne s... What the fuck? Môžeme úplne s ním sa tak hrať. To je cool. Nebude mať 30 minút, žiadne editovanie, nič takého. Tu jaký má bounce, ten oný. Počkaj, to je s jednou zbraňou, môžu takto oné flingovať? Nemôžem, iba s tou zbraňou. Bo takto nedá žiadny oný. Knockback, what actual fuck? Dobre, máme strašne nejakú inú zbraň. M16, oné z oného. Z GTA 3 tu máme, hej. Je čas trošku aj policajtov použiť. Oh yeah! Policajti, ha? Hoho! Ja mám GTA 3 M60. Tá M16, nie M60. A keby ste náhodou nevedeli, tak v GTA 3
Tam tá ona M16 bola strašne OP. Čiže aj v Gerizmo je to z OP, tá M16. A úplne si, že rýchlo to strieľa proste, úplne crazy shit. No to je reload, hej, pekný celkom. Je to ďalší policajt, to sú z Payday 2, by the way. Až dlho som nehral Payday 2, poviem pravdu. Ohoho, jak som ich masakroval. Úplne tu ma oné, masaker. Týchto policajtov, hej. Wow. Je to tento special policajt, hej. Ohoho, úplne kámo, masaker. To je cool, hej. Ako pekný Discord, ako páči sa mi ten Discord, poviem pravdu. A škoda, že musíte použiť noclip. Ja nemusíte použiť noclip. Ja, vlastne môžete zničiť to sklo, aha. Môžete to sklo zničiť, OK, to je cool. Danger, contaminated area. My ass, dobre, ideme späť sem. Ideme na balkón. No dáme sem nejaký tie policajtov. Boom, boom, boom. Oh shit, černoši prichádzajú. OK, dal som dole jedného, ešte jeden by tam mal byť. Friendly cop, what? Friendly cop? Kde máme friendly cop? Ja som spánal friendly cop? Niekde? What the fuck? Sme spánal friendly cop? What the fuck? Dobre, nevaj, dáme sem ďalšiu wave. Se pár to kokoto sem dám. Môžu kľudne aj zabiť, mi to jedno. Dobre, dáme si teraz nejaké tieto veci. OK, chlapci, je čas. Rrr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 
BOOM! 420 blaze it! Tak sa to robí, chlapci, tak sa to robí. Ale neviem, ako si mi náboje do tohto. Tak SMG náboje to nefungujú, som zistil. Okej, musím trošku sa ukloniť, lebo... Akože hej, je to trošku draining, jak by povedal niekto. Náboje mi dochádza, jak mám dať náboje si do tohto? Povie mi to niekto, prosím vás. To je shotgun ammo, to nechcem, ja nechcem shotgun ammo. Chlapci, budem spraviť samovraždu asi. Čekajte. Uhú! Oh shit, ja nemáš ani oný model. Asi, či čo. Model hráč, ja nemáš ani model, hej. Uú, to je nejaký oný. What the fuck is this? What? Ja to sú, ja to viem, čo toto malo byť. To sú oni vlastne, hej. To je čel ináč z portálu. Hej, to sú takí tí oni, hej. Sú takí tí, hej, tí. Taký gangstri, čo som stiahol, ale... Som zabudol, že aj tu mám. Tie mody niektoré, čo tu mám, lol. Dám si tohto teraz, hej. Mám rád. Tie chvíle. Keď noc je mladá. Dobre, jak tam potom aktivovať ten model? Mám ten model už teraz ja? Kde som teraz? What the fuck? Mám ten model už? No nemám, ja neviem, prečo nefungujú teraz tie modely vôbec ani. Už som ešte nebol, počkaj, tam ešte budem chodiť. Nefunguje, vidieť, oné, model. Z tretej osoby. Neviem, prečo to tak nefunguje. Nechápem tomu, hej, niektorým tým veciam. Ako hovorím, by to mám 30 minút presne, ale keby náhodou spotreboval viacej minút, tak môžem. A skúsim iba to tých 30 minút, no. Máme tu tie shotguny teraz, oh. Máme tu stake out, oh yeah! Stake out, dobre, ideme si teraz kúšať tuto. Oh shit. Jo, to je cool, to je ďalšia miestnosť. Také APCčko, či čo? To sú nejaké tieto kokociny. BOOM! Yeah! Je to nejaká kára. Tu je nejaká, nejaká miestnosť. Neviem, čo to mám za miestnosť. Co je táto vec? No to je kára, to je proste také oni, také vozidlo. Si kombáni to majú. BOOM! Oh yeah! Oh! Oni šaj sklo, som nechcel, hej. Ale to je cool, hej. Čo je tuto, hej? Zajímalo. WHO THE FUCK'S OVER HERE, MAN?! A nikto tu není, okej.
Samozrejme, ešte máš NPCčka, nemám, takže preto, hej. Hej, čo sa tu porozdiaľnem ešte. Dobre, myslíš, že by som mal teraz skúsiť nejakých NPCčka? To je ako kopa. BOOM! BOOM! Hello! BOOM! Úplne aký knockback, lol. Oh, to je oni, to je Father Grigory. Jo tu robí, Father Grigory. On tu pil, on sa asi oné opil. No chlapci, tak preto to marihuanu radšej oné. Oné si smokujete a nepíte alkohol, lebo alkohol je zlo. Chlapci, to je pravda, fakt. Weed je lepšie ako alkohol, podľa môjho názoru, ako fakt. Akože teraz to je nejvtip, ako je. Fakt. A to je jedno, ideme ničiť veci. Random, pretože môžeme. Je to nejaká Lada, alebo nejaká Škoda, to asi Škoda toto. Nejaká. Nejaká hashtag Škoda. Simply clever, OK. Máme tu aj KSGčko, hej, teraz sme jak John Wick, ty kokos. S KSGčkom. Takého tu máme tu... Alix, E3. Hello! Sexy je celkom inač. Ináč E3 Alix má takéto, dosť také sexy oné čelo. A Bader má aj bugy trošku, zabugovanú má tu ono. Či ne? Ne, pohode. Ale nejde mu zabiť, lebo táto zbraň strašne oné. O, zabil som ju! Okej, to chvíľku teda trvalo, hej. A môžete, že má peknú prdelku. Hej, lebo E3 Alix strašne sexy prišla, neviem prečo. Spájim sem pár brínov, hej. Im spájim teraz oný. KSG test. BOOM! Oh yeah! Cutting through, oh yeah! Zabil som ich. For his brain. Áno. Isaac Kleiner. Goodbye! KSG for life. Čo je tuto, by the way? Nemôžeme ísť. Ó, tu je nejaká miestnosť. Ale nedá sa tam ísť, musíte sa tam ísť oné, tým noclipom, hej. Je to rádio. Rádio. Rádio vlna, hej. Nemusíte proste požiadať noclip občas, za to nemôžem proste. Ó, nice, tu sme teraz tuto, hej, takú. To je celkom cool. M4 super, hej. Zra cool toto. Semi-auto, ja tu sú tieto veci, aha. Semi-auto. Oh, nice. Oh, to je dobrý reload. Oh, to je aký dobrý reload. Kde sa, wow. To je cool. Oh. Začal to dneska ako baví ten Gerizmo. No mňa ako Gerizmo vždycky bavil. E3 Alix, goodbye, lebo mám semi-auto shotgun. Hell yeah. T-bag, Alix. Woohoo. Dobre. Je tu je niečo, aha, to už toto otvoriť, aj. To je cool toto, hej. Wow. Poď, funguj. Hell yeah, to už aj tak toní. Počkajte, to je cool toto. Počkaj, dáme si sem nejaký NPCčka, hej. Je to, to gardi, hej. Pum! Oh yeah! Oh shit! Oh fuck! Z blízko, kámo. Hello! Goodbye! Ok, to bolo trošku horšie, než som čakal, ale... Trošku srandy, hej. Ja som sa akože tak, že takto sme strieľali, ale to sú celkom dosť ako inteligentní, títo. Máme sem Father Grigoryho. You are Father Grigory, áno! Oh, goodbye, ty špinavé zviera. Ináč tento oný Father Grigory, neviem prečo je oné v Animals, tam je daný, neviem prečo, som tu nechápem. A ten tvorca si myslel, že to nejaký oný, nejaké zviera, alebo čo. Lebo ten tvorca ho proste nemal rád, tak proste nazval ho ešte zviera. Asi predstavol zviera, o, to je oné, to už je koniec mapy, hej. Čakáš tam ešte takovou bude? No čo to je badové oné aj toto. Je to proste Half-Life 2 beta mapa. Hej no. Čo takého to ešte máme?
Máme tu rádio u Erecting a Weed. Čo je toto? Chlapci, toto tuši je taký... Neviem, čo toto má, počkaj. Vyskúšam to. LOL. Ok, neviem, či tam je nejaká hudba v pozadí. Ono by tam mal byť akože oný, Smoke Weed Everyday. Od Snoop Dogga by tam mal byť, ale... Mne proste nefungujú nejaké zvuky v tejto hre, neviem, to už dávno mám s Garry's Modem taký problém. Ale proste ich to môže zapáliť, lol. Si to a pálim, vole. Som G-Man. No poď, kámo. Oh yeah, grk. To sú brutálne, až toto musím uznať. To sú creepy, jak takto je, what the fuck. To je creepy, jak takto je. Čau. Dobre, tohto očivne nemôžeme zabiť tohto, čiže by musieť to trošku na niečo iného na tohto dať. M60! Yeah! G-Man is down. Má Down syndrom. G-Man asi. Oh yeah! 420 blaze it, you're dead, bitch! Ešte aj t-bagnem. A strieľam t-bagujem, hej. Cool mapa musím uznať, hej. To musím uznať, hej. Trošku tie bugy tam mám, hej, až tie lambda logo. Lambda logo. Wow! OK, dobre, trošku ešte na explorovanie, nejaké také nemáme veci tu, co? Ja som videl ako dosť tej mapy, a tu je nejaký house vlastne, ne? Keď tam pôjdem... U Mossberg tu mám, hej? O, to mám aj red dot, tento Mossberg, lol. Jo, taký domček, ako... Tak cool toto. Boom! Boom, yeah! Strelovneme, hej. Puh. Alright. Hej, to je takýto domček. To je cool. To je cool, hej. Budeme teraz sem, hej. Wow. Komu sa to nie je na tom domčeku? Už tak sem hore, hej. Toto nie je moc pekné, musím uznať. Je tuto. Je tato kokočina, OK. Je tu ten domček, hej. Až keby sa ako snajperku, by som technicky mohol zabiť, tak to ne, ale tak... Bohužiaľ nemám snajperku, to nevadí. Teda by som spravil taký house cleaning vec. Mám len 8 minút, takže moc dlho času nemáme. No, to je OK, hej. To je OK. No budem musieť samozrejme dať si nejaký tý zloduchov, takže... Bohužiaľ damage bude mať veľa, to nevadí. Ma ja zomrem normálne, wow. To nevadí. I did too much lying. Been around the world, I can't find my bitch. Anal sex. Wow. Skoro skapal som skoro... Wow! No, fuck you! Lols! Jeden život som mal. Dobre, tam posledný wave tuto, hej. To černocha zase ešte nemal, ve? Dobrejme teraz do prdele. Odsial to. Dobrejme teraz house cleaning spray. Oh, shit! OK, dobre, toto je trošku ťažšie, bude, jak som čakal. Fuck you, man. Oh, OK, dal som dole. Budem musieť takto, jej. No počkajte, kľudci, čo? Kľudci? Oh yeah! Jo, ak ich dávam úplne. Okej, okay, dobre, RPGčko je trošku taký cheating, ale... Nečakal, že to bude až takéto. Hardcore pre mňa, dobre, dáme si teraz toto, hej. Let's go! Okej. Okay. Goodbye, bitch. Bye-bye, girl! Boom! Bye-bye, girl! Dobráme si... Životy? Bye-bye, bitch! Dobráme tohto dole, hej, to by taký cleaning, house cleaning. Ináč tu majú tí špeciálni tam hore. Na týchto si teraz dáme trošku inú zbraň. Dáme si Gangsta Mac 10! Fuck you! Oh yeah!
OK, asi už nikto neprežil, hej, že kým zabili týchto oných. Dobre, to je nice, hej. To mám, tak sa to robí, chlapci, tak sa to delá. Oh yeah! Smoke weed every day. Fuck you! Ináč úplne nejaké také silná tá zbraň, lebo to úplne tak, úplne ich tak hádže ich to. Vlastne to silné je to, hej. OK. Dobre, som tohle by som dal ešte nejakých tých oných. Jo, ináč máme tu povedové sexy girl. Ale to je z GTA 5, táto. Tak som teraz normálne gangsta, normálne mám aj svoje house normálne. Normálne mám teraz svoje house. No čo sa tady, keď sem spálnem nejaké NPCčku enemy? Zabij ho! Jo, no môže zabiť, len. Moc je to akože nejde. O, dala ho, hej! To trošku pomála, je, ale akože... Ale ako dokáže zabíjať, keď chce? Chce životy! Má životy. Nechce životy? Si ne, hej. Čau. Dobre. Teraz máme normálne hovú, sme teraz normálne opäť jak každý oný, 90-kový reper, ty kokos. No poď. Nechce ísť. Kámoš, ty si moja hou. Ty si moja hou. Dobre. Máme tu ešte jednu shotgunu, hej. Wow, to je... Zle Iron Sighty to má, poviem pravdu, ale... Ináč takto zábavu som už dlho nemal, takúto srandu, poviem pravdu ináč. Alright, well. Dám ich tam sem, hej. Štyria sú tam, hej. Okej. Oh yeah! No, takú prestrelku tu máme, hej. Čo vidím. Oh, nice! Ešte neby tam mal byť niekde, Dal som dole všetky, štyroch, nice. On tiež trošku ako strieľa, pomáhala mi, hej. Nice! Fuck you, ho! Fuck you, ho, ty kokos. Dobrý myslgény som, ne? Som nechcel zrovna až takýto byť, ale tak to je jedno. Fuck you, ho, it's just a game. OK, dobre. Dobre, spálim ešte tu Nicky, lebo som resurrectol teraz. Vidíš, Nicky, to je tvoje mŕtve telo. Normálne, to je reinkarnácia. No dobre. Hej, dal by som si teraz túto, hej, túto mám najradšej túto zbraň, poviem pravdu, to je také semi-auto, proste také úplne také. Také badass, if know what I mean, man. Ináč, dole je tu ináč aj... Sú tu aj takéto tunelíky, ako keby. Bohužiaľ, Nicky sa nemôže ísť. Sme tu ale dosť pomalí, ale sme tu v takých tuneloch, môžeme byť. No strašne sme pomalí a to mi dosť vadí. Jo, ten mŕtvy oný. Chalan, Alan. Wow. Sú také tunelíky normálne. Zahuben končí za minútku, hej. Been around the world. Fuck. Okej. Neviem, akože... Ešte sú nejaké tie veci. No tento koko už je tu. Čiže trošku, požiem teraz toto, on trošku moc pomalí na mňa. Jo, sem môže, som teraz tuto, hej. No kde teraz Nicky ma zaujímalo? Bad sex. No ešte tuto, že? Kde je teraz Nicky? Kde? Je tu si, ty bič! Zlako normálne. To nerobí, kámo, ja spravím s tebou toto. OK, ľudia, myslím, že som ukázal takové všetko z tohto videa, lol. Akože, než z tohto videa, asi to akože... ...módovanej kokotiny. Akože sranda bola strašne veľká. No ale občas musia sranda skončiť, takže...
Ty uvádzaš tohto videa a 420 Blazy! A nechcú skapať to. Čo už. Ja sa ako spred taký rampage, ako keby. A funguje to, môžem ich zabiť len. Ale také zabugované je to. No to je jedno teda. Tu uleško z toho videa a 420 Blazy! Yeah, baby!